neskutočný pocit, 120 minút sme tam nechali srdce, dušu a klub si to zaslúžil. Od druhého predkola sme išli, s tým Lechom nám moc nikto neveril, po tom prvom zápase, že tam to bolo veľmi zle, ale sila v tej kabíne je, klub je súdržný, fanúšikovia s nami a toto patrí celý Trnave, takýto úspech. Veľmi dobre sme do neho vstúpili, krásny gól sme dali. Potom sme mohli ešte pridať druhý, Erik má tyčku v prvom polčase, myslím, že oni nemali žiadnu šancu, ale jasne, ako to býva v týchto zápasoch, my trošku začneme cúvať dozadu a oni začnú hrať, majú kvalitu, musíme povedať. Trošku nás zatlačili, chváľa Bohu, že to skončilo 1-1 do tej 90. minúty a potom už tí silní ubúdali, vylúčení hráči boli, to nám pomohlo, ale vidíme, boli sme od dvoch viac a trošku aj nám prikúrili, ale už pracuje hlava, človek chce už, aby bol koniec, do krčov sme išli a človek si to dneska užije. Tak už človek má aj v hlave tie penalty a ja už som raz penalty kopal a tak som veril, že k tomu nedojde a chlapci striedajúci, Kubo Power veľmi dobre do súboja, Buky to tam dotlačil a vtedy aj tá únava, tí krče, všetko prestane, keď sme všetci v tom kopku a tešíme sa. A je to krásny pocit, že Trnava postúpila do skupinovej fázy. Tak toto má byť, keď hrá slovenský tím, tu musia ľudia fandiť, či sú z Humenného, z Košíc alebo odkiaľ chcú. Musia fandiť Trnave a strhol ich ten náš kotol, ktorý bol dneska parádny, aj tá druhá strana sa chytili, čiže domáce prostredie a fakt im ďakujeme, že aj tí Trnaváci merali tú cestu sem, ale aj tým domácim. Tešia ma tie prihrávky, ale viac ma teší to, že sme ako mužstvo to tam odreli a boli ťažké situácie, ktoré sme ustáli a som hrdý na celú Trnavu.